Ale ja vám poviem, čo nám naši voliči ešte hovoria, a určite nielen naši, že vláda s týmto zdražovaním nič reálne nerobí. Konečne dnes predstavila nejaký balík opatrení, ale ten vôbec nie je dostatočný. Vláda sa v nej vykašľala úplne na pracujúcich rodičov a vykašľala sa na dôchodcov, ktorí poberajú dôchodok. Preto s tým máme problém. Už teraz v parlamente máme podané návrhy zákonov, ktoré riešia to, že tento vládny návrh rozširujú o skupinu 1 600 000 pracujúcich. To znamená, že každý rodič, ktorý zarába alebo má príjem do výšky 1 686 eur, dostane tiež takýto príspevok. To znamená, keď si zoberieme takú štvorčlenú rodinu a budú tam dvaja pracujúci rodičia s týmto príjmom, a hovorím, takých je 1 600 000, čiže veľká skupina a dve deti, taká klasická štvorčná rodina, tak to bude už 400 eur pre rodinu. A druhá vec, my myslíme aj na dôchodcov, ktorí poberajú dôchodok, lebo tam sa pomáha len seniorom, ktorí dôchodok nemajú. A preto máme návrh zákona podaný o tzv. 14. dôchodku, že keď už sa vláda rozhodla vyplatiť skôr v lete 13. tzv. 13. dôchodok, lebo my to viete dobre kritizujeme, tak rovnakú sumu majú dostať dôchodcovia aj v novembri podľa nášho návrhu zákona, aby naozaj dostali niečo na... A chceme rokovať o tých našich návrhoch, ktoré by vylepšili vládny návrh a potom sa rozhodneme, či to podporíme. Pokiaľ by naozaj sa potvrdilo, že sa spojí hlasovanie o pomoci ľuďom z nedôverou vláde, tak strana hlas bude samozrejme hlasovať za vyslovenie nedôvery vláde.